Minister financií predstavil návrh štátneho rozpočtu na rok 2026. Vláda ho plánuje schváliť ešte tento týždeň. Objavili sa však aj prvé výhrady. Dobrý večer pri správach aj v tejto zostave. Prajeme vám príjemné sledovanie. Prezident podpísal balík vyše 20 konsolidačných opatrení. Na súde s atentátnikom Jurajom Cintulom zazneli záverečné reči. Automobilka Jaguar Land Rover po kyberodstávke opäť štartuje. Ukážeme vám aj najkrajšiu tortu Slovenska. Prezident Peter Pellegrini podpísal konsolidačný balík. Kancelária hlavy štátu v stanovisku napísala, že ide o nevyhnutný, no náročný krok. Vyžiada si to podľa neho úsilie nielen od vlády, ale od celej spoločnosti. Poslanci parlamentu schválili konsolidačný balík pred 2 týždňami. No a na záver pripájame ešte pozvánku na večerný program. Jednotka vám ponúkne detektívny film z populárneho francúzskeho cyklu Vraždy v Chartreux. Na dvojke na neuveriteľnú dobrodružú púť 6 drobných živočíchov pod drobnohľadom najmodernejšej kamerovej techniky vás vezme prírodopisný seriál Veľké malé cesty. No a pripomíname, že na 24 nebudú chýbať komentáre dňa. Ďakujeme, že ste boli s nami. Želáme vám príjemný večer. Dovidenia.